31 pretekárok a tam to dopadlo takto. 6. miesto Charlotta Volohdová eškalnou strapkou. 5. miesto Tamara Štrbová. Veľká Tatranská Lomnica, aby som nezabudol. Ale to ste podľa kriku počuli všetci. Ideme ďalej na 4. miesto Lea Stacho. Opäť Veľká Tatranská Lomnica. No a poďme na 3 najrýchlejšie. 3. miesto Oeška Mlinky a spolu s ním aj Nela Horvátová. Druhé miesto Vanessa Šmitová Fabiansky. Ako pozerám na to pódium, tak pozerám, chýba nám tam ešte jedno, alebo ostáva jedno voľné miesto, ale to obsadíme v tejto chvíli. Konkrétne s najvyššou dosiahnutou rýchlosťou 81,44 Šantal Smoleniaková. Reprezentantka ASRT Štrbské pleso, aby sme mali úplne presné so všetkým, čo k tomu patrí. Toto je 6 najrýchlejších starších predžiačok na premiérovom ročníku Speedsky Cupu tu v Tatranskej Lomnici. Aby úsmev, ale všetky! To je ono.